Hello everyone, vítam vás u druhého videu, čo natáčam o zvieratkách. Prvé video bolo o Ježkovi Jožovi a o mačke Líze, o netopierovi Karolovi. Toho som nestihol nakamerovať, bo neviem, kde bol, na jakom kontinente. Tu sú sliepočky. Podľa farie som im dal meno Blečka, Hnedka, Bielka, no a toto tretia, čo Papa, neviem, jaké meno som mal jej dať. Takže prosím vás, aby ste napísali mi do komentára, aké meno jej mám dať. Takže tak. No a u treťom videu uvidíte mačku Lizu. Keď príde kocúr, tak aj bude tam kocúr Fľačko. Takže tak, a toto je krátke video, bo neviem, nemal som čo tu dať, len o sliepočkách, takže ajte, uvidíme sa u toho treťom videu, tak ahojte.